Dobré ráno, dobrý deň ešte raz. Moje meno je Anna Kmecová, som trenérka prvej pomoci pre Slovenský Červený kríž, konkrétne tu na v Prešove a pracujem ako dobrovoľníčka pre mládež Slovenského Červeného kríža. Bolo to strašne dávno, možno pred 15 rokmi, keď som sa ako prváčka na základnej škole prihlásila na krúžok prvej pomoci alebo zdravotnícky krúžok. Potom to pokračovalo celých 9 rokov na základnej škole, kedy som chodila na tento krúžok, kde som sa venovala prvej pomoci. Učila som sa prvú pomoc a chodili sme každý rok na súťaže. Na jednu stranu, pekne sa nakloníte na druhú stranu. Zase nemusíte vedieť, že svetlá krv, zucha, čo znamená tmavá krv. A Mládež Červeného kríža, alebo teda Slovenského Červeného kríža, je zložka Slovenského Červeného kríža. A mládež ako na svete, tak aj na Slovensku. Sú to ľudia od 15 do 25 rokov a venujú sa práci v rámci prvej pomoci, ale aj v rámci nejakej sociálnej pomoci a iných aktivít. Jedna z mnohých úloh Červeného kríža je učiť predlekársku prvú pomoc. To, aby ľudia sa dokázali postarať o zraneného pacienta, keď sa niečo stane, kým príde sanitka. A mnohí majú ten názor, že ja radšej nespravím nič, lebo niečo pokazím, veď príde sanitka, oni ho zachránia. Ale my sa ľudí pokúšame naučiť práve to, že práve tých 5 až 10 minút, kým príde sanitka, je veľmi dôležitých, a aby oni konali. No počkaj, hneď ti to takto sterilne ošetrím a prekryjem. Mládež Slovenského Červeného kríža v rámci celého Slovenska robí niektoré rovnaké aktivity, niektoré máme v Prešove lokálne aktivity. Venujeme sa práci s materskými školami, kde je to projekt Evička deti, kde naši dobrovoľníci chodia raz mesačne do materskej školky a deťom hovoria o prvej pomoci. A ja neviem, Evička si odrela koleno, ako to majú ošetriť, aby sa nebali pomáhať, aby sa nebali krvi, aby sa nebali tej prvej pomoci. A potom je to napríklad pre bezpečnosť na cestách, kde pre prvý stupeň základných škôl hovoríme o bezpečnosti, a ako predchádzať dopravným nehodám, že majú ísť deti cez priechod prechodcov, ak sa niečo stane, napríklad nejaká autonehoda, aby sa nebali reagovať, ako môžu pomôcť. A pre druhý stupeň základných škôl je to napríklad projekt HIV/AIDS prevencia, kde hovoríme o víruse HIV, o prevencii, o prenose, ako sa vlastne môžu chrániť pred týmto vírusom. A pre stredné školy je to napríklad projekt Medzinárodné humanitárne právo, kde hovoríme o úlohe Červeného kríža v čase mieru aj v čase vojny. Či už prednášam detičkám v materskej škole alebo základoškolákom alebo mládeži na stredných školách alebo študentom na vysokých školách, a tak všetko má svoje čaro, všetko má svoje pre a proti, keď u tých najmenších detí oni tak živo počúvajú, čo im poviem, čo sa nové naučia. O tej mládeže to je také diskutabilné, lebo sú takí odmietaví voči novým veciam, na čo mi to bude a ja to nepotrebujem vedieť a len si to chcem odsediť. Šípka smeruje vždy k poranenej ruke. Ktorú ruku mám poranenú? Potom, čo sa týka tých dospelých, tak oni už sú takí špekulanti, oni už skôr idú po podrobnostiach, ale určite je zaujímavé aj prednášať týmto starým alebo dospelým ľuďom. Momentálne som koordinátorom dobrovoľníkov, takže ako náhle sa koná nejaká akcia alebo máme nejaký projekt, tak mojou úlohou je v rámci administratívnej fázy túto akciu pripraviť a potom zariadiť nejaké materiálno-technické vybavenie, ktoré bude potrebné na túto akciu, a potom zvolať všetkých dobrovoľníkov, informovať ich o tejto akcii a o tom, že bude, aby prišli, a dá sa povedať potom počas tejto akcie byť taká napomocná na všetky strany, aby akcia dopadla v poriadku. Keď prídu mládežníci prvýkrát sem, tak majú veľa otázok a možno taký strach alebo ostých, boja sa. A majú záujem a sa zapojiť do nejakých aktivít, len možno nevedia, čo ich čaká. Takže ja sa snažím byť veľmi otvorená a hlavne veľmi ich dostať do toho deja, aby som im čo najlepšie zodpovedala otázky, ktoré majú. O Slovenskom Červenom kríži. Ja mám pocit, že ma mládežníci vnímajú
ako nejakého bossa, alebo sa ma boja, alebo mi vykajú, ja neviem prečo, lebo ja si pripadám ako človek jedna z nich. Množstvo aj mladých ľudí, dobrovoľníkov priviedla nových do Červeného kríža. Anka Kmecová prišla na našu školu a robila prednášku o prvej pomoci a veľmi ma to zaujalo, takže práve preto by som sa chcela aj ja stať dobrovoľníčkou. Každý dobrovoľník veľkou časťou prispieva svojou dobrovoľnou prácou na to, aby akcia bola v poriadku, aby dopadla čo najlepšie. Ja im môžem hučať do hlavy a príď a bude to super akcia a bude zábava a budeme s deťmi alebo budeme hrať hry, ale to je len môj dojem z tej akcie a niekto si z nej môže zobrať niečo úplne iné. Takže ja som skôr zastanca názoru, že to, čo človek zažije, tak ho motivuje pre tú ďalšiu prácu, aby zažil niečo ďalšie a aby v tej oblasti sa mohol angažovať viac. Ja som si uvedomila strašne dávno, že som altruistka a to, že chcem pomáhať ľuďom a prečo to je tak a odkiaľ sa to vzalo, to neviem. Proste spozorovala som sa na sebe a vedela som, že to je to, čo v živote chcem robiť. Takže sa tomu venujem a pomáham, kde sa dá, komu sa dá, ako sa dá. Čiže ozaj by som chcela v závere srdečne poďakovať všetkým, jednak Anke ako koordinátorke dobrovoľníkov, ale jednak všetkým mladým ľuďom, ktorí prichádzajú denne na Červený kríž a zapájajú sa do aktivít v oblasti darcovstva krvi, v oblasti prvej pomoci, aj v oblasti tých sociálnych aktivít, za ich prácu, za ich čas, za ich zanietenosť. Keď som sa rozhodovala, kam pôjdem študovať na vysokú školu, a čo budem v živote robiť, a tak mi jeden človek povedal, že ty máš najkrajšie poslanie v živote a to je to, že učíš ľudí, ako zachrániť ľudský život.